disco, a ja som vedel. Nie, bas! To by bas! To by bas! On tam kače! Ale prosím. Prosím, chcem to spomínať. Yes! Prečo tam je toto, že tam bolo veko? Čo? No, to nie je CDčko. Ja som si strátil. O, viem, to je dobrá zabavná hra, CDčka. To bolo len to, že tam je hra. Tá, to je rozprávka. To je všetky rozprávky. Vieš, to chápem? Niko, ty už máš špeciálku, táto mytiku. Víš čo, ani to nech si spomínal. Môžu žiadne rozprávať. Ty máš tú mytiku? Nie. Ale to myslím, že som reálne mi chýba iba kúsok a mám druhú mytiku. To je takého divného kúsok. Nie to mytiku. To modrého mám, ale... Keď tam máš 4 mytiky. Kto má mytiky? Ja viem, mám 3. Ako má ďalšiu mytiku? 4, čo ten Iron Man.